Evidovaná miera nezamestnanosti v okrese Nové Mesto nad Váhom neustále klesá. Pod vcelku priaznivé číslo sa podpisuje dostatok voľných pracovných miest tak v našom meste, ako i v blízkom okolí. Viac k tejto téme sme pre vás zisťovali aj s našou kamerou, ako inak na úrade práce. Nezamestnanosť v okrese Nové Mesto nad Váhom neustále klesá. Jasne o tom hovoria i čísla za mesiac marec, ktoré sú viac než pozitívne. Evidovaná miera nezamestnanosti je 3,68%, čo predstavuje 1203 ľudí, ktorí sú disponibilní. Celková miera nezamestnanosti v mesiaci marec je 4,58%, čo predstavuje 1498 ľudí. Vývoj nezamestnanosti u nás má i v apríli klesajúcu tendenciu. Tu by sme mohli predbežne hovoriť o tom, že disponibilná miera nezamestnanosti nám znova klesne na 3,63%, čo predstavuje 1186 ľudí, a celková miera nezamestnanosti nám klesne na 4,5%, čo predstavuje 1470 ľudí. Pokles nezamestnanosti v našom regióne sa pripisuje dostatku pracovných miest v automobilovom priemysle. Automobilový priemysel sa na Slovensku rozvíja, stále rozširuje sa výroba a toto je dôsledok toho. Čiže v podstate miera zamestnanosti tu nastúpa možno trošičku viac ako v niektorých iných regiónoch Slovenska. Väčšina ľudí, ktorí boli vyradení z evidencie uchádzačov o zamestnanie, bolo takých, ktorí si našli prácu. Takýchto ľudí je až 82%. Tých, ktorí sme vyradili pre nespoluprácu, je zhruba okolo 3-5%. Evidovaná miera nezamestnanosti na Slovensku je momentálne 8,4% a celková miera nezamestnanosti je 9,45%. My už patríme medzi tie okresy, ktoré sú hlboko pod priemerom, a keby sme to zobrali, že je 48 úradov, tak my sme v Novom Meste na 8. mieste. Najnižšiu nezamestnanosť v rámci celého Slovenska majú Piešťany, kde je celková miera nezamestnanosti okolo 4,2% a disponibilná miera nezamestnanosti 3,25%. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.